túžbou týchto detí bolo stretnúť sa a chodiť do školy. Napadla nám taká myšlienka s kolegyňou Valériou, učiteľkou prvého ročníka a mne, že zorganizujeme stretnutie detí v reštaurácii, proste aby mali radosť, že sa aj oni stretnú, dajú si pizzu, pripravili sme pre nich nejaké darčeky, tak chceli sme im určite urobiť radosť a vidíme, že ozaj radosť majú veľkú, pretože keď sa stretli, stiskali sa navzájom, nás stiskali, takže to je veľká radosť, keď človek vidí na tvárach týchto detí úsmev, lebo to je veľmi dôležité, aby deti boli šťastné, si zaslúžia byť šťastné. To bolo klasné jídlo, stretnúť sa s spolužiakami v pizzerii. My sme dlho chceli stretnúť sa. My sme malovali školu, chceme už do školy v triedu, tam budeme sa učiť v svetom ročníku s pani Svetlankou. Ďakujem pani Svetlane, že je taká dobrá. A ďakujem ja jej, že také veľké dla nás urobila. Ja som učila sa na Zoome a ja som bola rada uvidieť svojich kamarátkov. Ja som namaľovala našu školu. Každý z nás, našich deťoch, vidí to najlepšie, vidí svoju budúcnosť. Chceme, že aby naše deti boli zdravé a radosné. I naša povinnosť dospelých im v tom pomáhať. Dieťa nemá mať nešťastné detstvo. Preto dnes na našej škole sme organizovali takú akciu, taký flashmob. Deti si maľovali, kreslili, vyjadrili svoje myšlienky na papieri. Poviem čestne, že už dávno som nevidela toľko radosti v očiach našich žiakov. Niektorí uvideli svoje učiteľky prvýkrát od začiatku vojny. Ich prvou otázkou bolo, kedy začneme sa už učiť. Deti chcú ísť do školy, aj my učiteľa takisto chceme, aby 1. september bol naozaj ten sviatok, že by sme sa začali už učiť. Pripravili sme si program taký, keďže stále hovorili, že chcú chodiť do školy, takže to stretnutie bolo, potom si kreslili školu, kreslili si triedu, deti navzájom, učiteľku, čiže najskôr to kreslenie, potom dostali pizzu. O chvíľočku im rozdáme darčeky, určite nejaké knihy rozprávkové, aby počas prázdnin si čítali, lebo ozaj je dôležité čítanie, rozvoj čitateľskej gramotnosti. Takže takú maličkosť proste pre nich sme pripravili.